Celkom sám si idem v tichu noci, z plými skaly lezú pod nohy. Už stál pláň a nad ňou Božie oči, hviezdy šepot počuť z oblohy. Nebo je dnes iné, slávnostné je, v modrej žiare leží spiac za zem. Prečo je mi ťažko, čo sa so mnou deje? Čakám niečo a či banujem? Nebanujem za tým, čo už nie je, od života pranič nečakám. Chcem len svätý pokoj, večné snenie, chcem byť pokojný a ešte sám. Ale nechcem chladný spánok brať dvor, ja by som chcel len tíško zalahnúť. A keď treba, aby som aj zblúkol, nech sa dvíha dýchajúca hruď.